Dobrý deň, priatelia. Hľadáte dom, ktorý ponúka pohodlný priestor a možnosť dvojgeneračného bývania? Tento 6-izbový rodinný dom s 2 samostatnými vstupmi vo vyhľadávanej časti Partizánske Veľké Bylice je presne pre vás. Poďme si ho spolu pozrieť. Dom sa nachádza na pozemku o celkovej rozlohe 859 m2 s úžitkovou plochou 326 m2. Na pozemku je miesto na parkovanie viacerých aut plus garáž. Dom je celý podpivničený. Veľkým bonusom tohto domu je aj tento bazén, v ktorom sa môžete osviežiť v letných mesiacoch. Dom je dispozične rozdelený na 2 bytové jednotky. Poďme sa spolu pozrieť do hlavnej časti, kde sa nachádza 4-izbový byt. Dom je napojený na elektrinu, obecný vodovod a kanalizáciu. Na pozemku sa nachádza vrtaná studňa. V roku 2017 prešiel kompletnou rekonštrukciou. Nová fasáda, zateplenie, nové rozvody elektriny, vody a kúrenia, klimatizácia, vnútorné omietky, nová strešná krytina blachotrapez. Na tomto podlaží sa nachádza 2-izbový byt, ktorý vám v prípade prenájmu zabezpečí pasívny príjem. Pre vašu bezpečnosť je zabezpečený kamerovým systémom. Veľké Bylice je kľudnou okrajovou štvrťou mesta Partizánske, ktoré je vzdialené len 2 km. V okresnom meste nájdete kompletnú občiansku vybavenosť, je križovatkou cestnej a železničnej dopravy medzi mestami Trenčín, Topolčany a Prievidza.